Takže vás ďakujem, mám sa kritika, ja zajem u ďalšieho. Dneska to bude unboxing na tablet Lenovo, môj nový tablet. A kúpil som to preto, kúpil som ho preto, lebo tablet som mal, ale sa pokazil a už nejde, no tak kúpil som nový. 3 years old a je fakt super. A asi tak. Vyzerá to ako mobil, dajú sa tam dať dve simky. Je to Lenovo Tab 2 a 7 a ideme ho rozbaliť, takže asi tú kameru premiestním, ale asi až po stable. Takže rozhodol som sa tú kameru nechať tak ako je a ideme na to. Ja prakticky vám aj ukážem. Rozhoduje sa stadia, takže tak. Ja vidíte, čo už obal, neviem akého dôvodu. Teraz myslím, že tu je. Krabicu schováme. To odložíme, aby nikto nenašiel, to je základ. Krabicu si uschovajte, keby náhodou niečo. To je už samotný tablet. Položíme ešte bokom. Tu je asi nejaký postup o nejakých deblinách, Lenovo. Tu je nabíjačka, tu je jedna. Tu je druhá časť, tu sú dve časti, dve časti nabíjačky. Pod týmto už nie je nič, vyzerá to nejako takto bielo. Teraz ideme na samotný tablet. Tablet je zabavný v takomto niečom, aby keď ho olížete, aby nebol špinavý a ideme na to. Wow. Takže teraz vám ukážem, ako je to nejako nie je až taký veľký na schvál. Nechcel som si kúpať úplne mega veľký, lebo na čom mi bude. Tu na, ak to nezásínam, neviem ako to povedať, proste tu na máte na dve simky, takže dá sa to aj volať. Ale tak neviem, či by si ľudia o vás mysleli, že ste na nejaké pejta. No čau. Ale okej. Takže zapíma sa asi, neviem či ako môj, ale neviem to niečo stane. Áno, zapíma sa tak ako môj. Wow, tutaj vidíte na kontrast, takto čo som hovoril. Idem takto, aby ste videli. Lenovo. Zatiaľ len to tak nechám. To tak sa zúčalo ako keby. A už to mám. Takže ja to asi nejako takto. Tak. To mám na tom tablete štve, že sa nedá ísť cez, tak a naspäť, je to tak, potom takto nejako. Nie je tam nastavené, myslím si, že spravíte 4 hodín, tam je ešte len 3, takže na tomto tablete ani nie je nastavený správny čas. Nastavíme, ok. Nastavíme asi aj city rovno. To sa mi páči. Na tom tablete. Tak, dáme search. Dobre, takže na to. Tento Lenovo tablet má jednu prednú kameru, čiže je tu na, jednu zadnú, čiže tu na. Neviem aká je kvalita, máte nejaké inštrukcie a také blbosti. Je to proste Lenovo tablet. Aha. Odmýka sa nejako takto, prakticky máte hlapací, kde to dať a odmýka sa vám.
nejaké plány na celý čas. Počkajte, sa. To chcem mal niekde. Tak nie. Sú iba americké mesta, nevadí. Keď napríklad na niečo vtuknete, tak to tak ako zabzučí. No tak teraz môj. A keď kliknem na to, neviem či to počuť, ale daj to divne zabzučí. Môžem sa pýtať, na čo som si kúpil tablet. Je to na to, keď napríklad niekde pôjdem napríklad na nejakú cestu, keď pôjdem niekde preč, tak aby som nemusel ťahať aj mobil, aj tablet, tak si zavriem len jedno. Z toho natočím, rovno sa pozriem, aká je kamera cez to. Tak táto kamera je úplne o ničom, táto moja lepšia na mobile je oveľa než táto. Pozrite. To úplne k ničomu, táto kamera. Takže cez to možno len keď... Neviem, možno to je len teraz tak, keby som to videl na YouTube, tak možno by to aj niekde vyzeral. Čo ešte k tomu to povedať? Jaj nie je ani až taký ťažký, ako sa zdá. Jaj dosť pomerne tenký, ak sa pozriete takto. A tak, je to také dačo ako keby mobil, ale je to tablet. No prakticky môžete sa z neho aj volať. Mám tu na prakticky, že som tam ani nič neinštaloval, takže je to asi nejako takto tam. A tak, takže z tohto unboxingu o novom tablete Lenovo by to bolo asi všetko, pokiaľ sa nám tento unboxing páčil a chceli by ste viacej takých unboxingov, tak nezabudnite hodiť like. Ja sa s vami učím a u ďalších videách. Čus!